Aké sú výdavky štátu? Koľko štát míňa na polnohospodárov? A zaplatíme viac na DPH alebo odvodoch? Na tieto otázky vieda najrychlejšiu odpoveď vesmír verejných výdavkov. Vesmír je grafickým znázornením všetkých verejných výdavkov financovaných z daní a odvodov. Umožňuje pochopenie vzťahov medzi jednotlivými zložkami verejnej správy. Je vhodnou pomôckou pri vysvetľovaní základných finančných tokov medzi občanom a štátom, ako aj medzi jednotlivými štátnymi inštitúciami. Kde ho nájdete na webovej stránke? Na stránke www.cenaštátu.sk nájdete vesmír v jeho vlastnej sekcii. Tu nájdete zároveň všetky predchádzajúce verzie už od roku 2006. Ako rozumieť vesmíru? Všetko sa začína vo veľkom červenom kruhu, ktorý bežnou rečou nazývame štát, štatistický sektor verejnej správy. Táto hodnota predstavuje celkové výdavky štátu. Jednotlivé vetvy, ktoré z červeného kruhu vychádzajú, predstavujú hlavné zložky štátu. Je to teda hlavne vláda v modrom kruhu, ktorá prerozdeľuje zhruba 50% výdavkov štátu. Zoznam jej výdavkov sa volá štátny rozpočet a okrem 13 ministerstiev obsahuje aj výdavky rôznych menších organizácií. Potom sú to poistné systémy, Sociálna poisťovňa a zdravotné poisťovne, ktoré dohromady prerozdeľujú viac ako tretinu výdavkov štátu. Tretou časťou je územná samozpráva, pozostávajúca z obcí a vyšších územných celkov. Po odčítaní rôznych transferov zo štátneho rozpočtu rozhoduje územná samozpráva o takmer 15 výdavkov štátu. Okrem toho existuje skupina štátom kontrolovaných a vlastnených inštitúcií, ktoré majú relatívnu slobodu v rozhodovaní a činnosti, tzv. ostatné subjekty verejnej správy. Patria sem napríklad verejné vysoké školy, ale aj RTVS alebo environmentálny fond. Pomer výdavkov na jednotlivé položky je prenesený do veľkosti obsahu jednotlivých kruhov. Vďaka tomu možno jednoducho porovnať proporcie jednotlivých oblastí na ktoré sa politici rozhodli použiť naše peniaze. Napríklad na mzdy v armáde ide pol miliardy eur, čo je takmer trikrát viac ako na dávky v hmotnej núdzi. Ak dochádza k transferu výdavkov, napríklad ak ministerstvo školstva posiela obciam prostriedky na vzdelávanie študentov, tieto výdavky nechávame pri zdroji, nie sú zahrnuté vo výdavkoch vyšších územných celkov. Detaily týchto úprav sú popísané v poznámkach dolu. Hodnoty na plagáte sú prevzaté z rozpočtov jednotlivých ministerstiev, prípadne z materiálov ministerstva financí. Zelenou alebo červenou farbou je zvýraznený medziročný pokles, prípadne nárast danej položky. Podrobnejší pohľad do jednotlivých položiek výdavkov odhalí rôzne zaujímavosti. Vedeli ste napríklad, že najväčšou výdavkovou položkou sú starobné dôchodky, Vedeli ste, že výdavky na základné školy nemôžete hľadať v rozpočte ministerstva školstva, ale kvôli reforme ESO v rozpočte ministerstva vnútra pod názvom Výchova a vzdelávanie mládeže? Okrem samotných výdavkov je na vesmíre aj zobrazenie príjmov štátu v ľavom dolnom rohu. Z obrázku je zrejme, že najviac príjmov pochádza zo sociálnych odvodov, ktoré platia pracujúci z odmeny za prácu, ďalej z dane z pridanej hodnoty a dane z príjmov a zisku. Dôležitou položkou sú aj príjmy z fondov EÚ, príjmy zo so štátom vlastneného majetku a dividend. Ostatné dane predstavujú rôzne iné dane a niektoré transfery v rámci verejnej správy. Čiernou farbou je zvýraznený deficit rozpočtu verejnej správy, ktorý predstavuje situáciu, keď štát v danom roku minie viac, ako vyberie od občanov na daniach a odvodoch. Tieto prostriedky si musí štát požičať. Ak štát neustále hospodári s deficitom, čo je aj prípad Slovenska počas celej jeho histórie samostatnosti, pôžičky sa kumulujú a rastie štátny dlh. Hodnota slovenského štátneho dlhu už vysoko prekračuje ročné príjmy štátu. Nepožičiavame si zadarmo, za pôžičky platíme úroky. Tie sa vyplácajú z kapitoly Všeobecná pokladničná správa. Na úrokoch odchádza viac ako 1 miliarda eur. Ak by sme dlhodobo hospodárili bez deficitu a teda neplatili vysoké úrokové náklady, mohla by byť napríklad DPH na úrovni 17 Vesmír verejných výdavkov je vhodná pomôcka na rýchle zoznámenie sa s finančnými tokmi v štáte. Je užitočným nástrojom na rýchle dohľadanie informácií o danom výdavku štátu.